Akou osobnosťou je človek narodený v znamení králika? Človek narodený v znamení zajaca je jednou z najšťastnejších osobností zo všetkých 12 znamení zverokruhu. Zajac je tiež označovaný v čínskej mytológii ako predstaviteľ dlhovekosti a hovorí sa, že jeho podstata je odvodená z mesiaca. V západných zemiach zvykne kolovať rozprávka o zajacovi, ktorý stojí pod kasiovým stromom a drží v rukách elixír nesmrteľnosti. Králik symbolizuje pôvab a láskavosť. Má vybrané spôsoby, zdravý úsudok a citlivý vzťah ku kráse. Jeho jemná reč a elegantné pohotové chovanie spĺňajú všetky požiadavky na to, aby sa stal úspešným diplomatom alebo politikom. Človek, narodený v tomto znamení, prežíva kľudný a pokojný život a teší sa z mieru, kľudu a príjemného prostredia. Je rezervovaný a má umelecké sklony. Vzhľadom k svojej starostlivosti je tiež dobrým študentom. Môže zažiariť v oblastiach, akými sú právo, politika alebo vláda. Medzi jeho horšie stránky patrí napríklad výkyv nálad. V takýchto chvíľach môže zajac pôsobiť, že je odtrhnutý od reality. Avšak celkovo človek narodený v znamení králika je mimoriadne úspešný v obchodných a finančných záležitostiach. Je bystrý, niekedy až prehnane rafinovaný, je schopný prísť stále s nejakým šikovným návrhom alebo alternatívnym riešením, ktoré je pre neho výhodné. Aj keď králik môže vzbudzovať dojem nezáujmu o mienky druhých, v skutočnosti ho kritika ničí a má z nej strach. Zastáva metódu radšej ustúpiť, než bojovať. Človek narodený v znamení králika je k svojim blízkym a milovaným nežný a obetavý, kdežto k ostatným, na ktorých mu nezáleží, môže byť chladný a rezervovaný. Stará sa predovšetkým o seba a usiluje o splnenie vlastných prianí. Nepohodlie a osobná nespokojnosť ho dokážu veľmi znechutiť. V svojom jednaní je však stále ohľaduplný, taktný, skromný a uvážlivý a to isté očakáva od ostatných. Vychádza z presvedčenia, že slušnosť človeka nič nestojí. O králikovi sa rozhodne nedá povedať, že by mal hrošiu kožu. Je obdarený zvláštnym rysom, ktorý z neho robí skvelého vyjednávača a je tiež veľmi ťažké odhadnúť, čo si zajac v skutočnosti myslí. Zajac si zaklada na vybraných spôsoboch. Málo kedy sa vulgárne vyjadruje, má totižto v zásobe oveľa účinnejšie metódy. V pravú chvíľu sa dokáže zmeniť na tvrdého obchodníka a presadiť tak svoje podmienky. Už chápete, prečo vo všetkých kreslených filmových groteskách dostane disneyovský zajačik svoju mrkvu? Králik budí dojem pomalého a nerozhodného človeka. V skutočnosti je však iba opatrný a rozvážny. Nič pred ním v obchodných jednaniach neutajíte. Ženy narodené v znamení králika bývajú naopak skromné až ostýchavé. Vo vzťahu sú veľmi pozorné, taktné a vnímavé. V spoločnosti sú vtipné, duchaplné a zábavné, v ich blízkosti si pri nenútenej zábave odpočiniete. Vyžarujú nezlomnou energiou, s potešením sa púšťajú do organizácií najrôznejších spoločenských akcií, a keď pocítia, že toho už majú dosť, všetko nechajú a odpočívajú. To je celková filozofia králika. Vie včas rozoznať, kedy jeho batérie potrebujú dobiť. Zatiaľ, čo my ostatní sa ubíjame v bláznivom zhone, králik vie, že aj zajtra je deň a svet sa hneď tak nezborí. To je ďalšia z kvalít ženy zajaca. Pripraví vám príjemné posedenie nad šálkom čaju a pomôže vám zabudnúť na všetky tie bláznivé dni. Vo všetkých situáciách sa vie dokonale ovládať. Má postreh a zmysel pre detail. Človek narodený v znamení zajaca v každom prípade skutočne vie, ako žiť najviac
a ako od života aj najviac vyťažiť. Zajac nikdy nepokazí dobrú zábavu a sám nerad privádza niekoho do rozpakov. Zajac je predovšetkým intelektuál, realista a pacifista. Pokiaľ má králik možnosť výberu, vždy bude voliť ľahký a naplnený život. Muž a žena so znamením králika nosia väčšinou voľné a pohodlné oblečenie najlepších strihov a z najlepších látok. Extravagantné modely urážajú ich zmysel pre harmóniu a vyváženosť. V každodennom živote vyžaduje králik voľný zväzok, chráni si svoje súkromie a pokiaľ to ide, vyhýba sa aj domácim prácam. V riešení sporných záležitostí môže byť muž v znamení králika byrokratický, váhavý a nerozhodný. Ako človek, ktorý nenávidí obmedzenia a vyhlášky a komplikácie, vymýšľa rôzne okľúky. Chytiť králika do pásce nie je až tak jednoduché. Keď sa cíti ohrozený, odhaluje nepriateľstvo skryté vo svojom jemnom a hlbokom vnútri. Môže sa prejaviť králikova špecifická taktika ničenia a rozvratu, ktorá môže viesť až k úplnej skáze. Človek narodený v tomto znamení si nadovšetko cení sám seba. Pre vlastný kľud je ochotný zbaviť sa čohokoľvek. Názory mení podľa potreby a má vynikajúcu schopnosť hrať na obe strany. Dbajú na vlastnú bezpečnosť a na vysokorizikových oblastiach nájdete zajaca veľmi zriedkavo. Túžba po jednoduchom živote spolu s nechuťou ku konfliktom môže budiť v človeku v znamení králika neprispôsobivosť a pohodlnosť. Na rozdiel od draka, psa, tigra alebo kohúta, ktorí majú radi poriadny boj, sa človeku v znamení králika bojovať nechce. Králik nebol zrodený ako bojovník a je úspešnejší pri práci v závetri. Je chytrý a má dobrý čuch, takže sa dokáže vystrihať všetkého nebezpečia. Aj celkovo o roku králika sa vraví, že prináša mier alebo aspoň odklad válečných konfliktov. Elegantný a upravený králik sa najlepšie zhodne s ľuďmi, ktorí sú narodení v roku vlády ovce. Zdieľajú totižto rovnaký vkus, lásku k prepichu a pohodlie. Stejne ideálny môže byť tiež vzťah s človekom narodeným v znamení psa alebo čestného prasaťa. Ľudia narodení v znamení myš, drak, opica, bivol, had a králik sú pre neho ďalšou skupinou dobrých partnerov. Králik však nebude schopný tolerovať ješitnú a domýšľavú kritiku kohúta a žiadny dojem na neho tiež neurobí dramatický život s tigrom. Nemá tiež veľmi pochopenie pre temperamentného koňa. Súhrnne vzaté, zajac na svojej ceste životom prekážky preskakuje, s rodinou nemusí byť stále, ale snaží sa zo všetkých síl zabezpečiť ju. Jeho zovňajšok a zdanlivá zraniteľnosť sú chránené pancierom opatrnosti, bystrosti a elegancie. Králik sa po celý život snaží vyhýbať konfliktom, a ak im náhodou podľahne, bráni sa všetkými prostriedkami, ktoré má k dispozícii. Je vyrovnaný, verí vo svoju vlastnú schopnosť prežiť a spolieha na svoj úsudok. Ak vás zaujíma, aké bude alebo je vaše dieťa narodené v znamení zajaca, tak počúvajte pozorne. Dieťa narodené v roku vlády králika je sladké a má miernu povahu. Je vyrovnané, poslušné, citlivé a vnímavé k momentálnym náladám rodičov. Môže, avšak nemusí byť ukecané. Nikdy sa nechová vytržnícky, neurvalo alebo útočne. Vie kľudne sedieť, sústrediť sa na jedinú hračku alebo hru. Obvykle má ľahký spánok a keď je chore, môže s ním byť dlho spenie. V škole je priemerné, ale ľahko sa aj prispôsobuje, učí sa dobre a ľahko. Aj keď sú jeho spôsoby mierne, neznamená to však, že nebude nikdy odvrávať alebo že sa s nikým nepoháda. Rýchle postihne všetky stránky podstaty debaty a reaguje veľmi inteligentne.
Nikdy nie je obťažné pochopiť jeho uváženie a činy. Uhladené a vľúdne dieťa v znamení zajaca totiž svoje skutočné myšlienky a pocity dokonale maskuje a necháva si ich iba pre seba. Vám povie to, o čom vie, že vás poteší. Tým vám vlastne vnúcuje svoj vlastný spôsob myslenia. Od útleho detstva je schopné sa o seba postarať a ochrániť svoj majetok. Veľmi rýchlo si dokáže spočítať svoje šance. Miesto, aby nejakým pravidlám a príkazom priamo odporovalo, vymyslí si cesty, ako ich obísť. Stručne povedané, tento zdvorilý malý anielik sa neustále snaží, aby získal väčší a lepší život. Svoje nezdary odbije pokrčením ramien a trpezlivo začne znovu od začiatku. Má osobitný štýl, najmä vo jednaní s ľuďmi a riešení problémov. Preto je obľúbené a dobre príjmané vo všetkých kruhoch. No a nakoniec rok králika je pokľudný a spokojný rok. Je to rok, kedy nemáme žiadne vojnové konflikty. Všetko býva ovplyvnené dobrým vkusom a uhladenosťou a ľudia si vlastne uvedomujú, že diskusie sú lepšie ako hrubá sila. Je to priaznivá doba pre diplomáciu, medzinárodné vzťahy a politiku. Dokážeme sa totižto uvážlivo a rozumne rozhodovať. Môžeme tiež sklznúť v pohodlnosť a pôžitkom. A zajac má tiež veľmi škodlivý vplyv na morálku ľudí, ktorí majú príliš radi pohodlie. Negatívne ovplyvňuje ich pracovitosť a zmysel pre povinnosť, čiže pozor lenivci. Takýto pokľudný život môže dospieť až do stavu chorobnej ospalosti. V roku zajaca sa totižto všetci snažia odkladať nepríjemné úlohy na čo najďalej. Peniaze sa v tomto roku zarábajú ľahko a bez veľkej námahy. Životný štýl počas tohto roka je malatný, pohodlný, častokrát si doprajeme aj pôžitky, po ktorých sme dlho túžili. Je to proste mierny rok s kľudným a nerušeným priebehom. Je bezstarostný, šťastný a je taktiež bez nejakých väčších udalostí. Ďakujem za vzhliadnutie videa a ak sa vám video páčilo a chcete zistiť viac, budem ďalej pridávať obsah, tak mi môžete dať odber alebo like. Tak sa počujeme zas u ďalšieho znamenia. Ahojte.